V zmysle vyhlášky ministerstva hospodárstva vykurovacia sezóna je v čase od 1.9. do 31.5. vtedy, ak dva následujúce dni po sebe klesne teplota pod 13 stupňov a nie je ani výhľad do budúcna, že by sa teplota mala zvýšiť. Vzhľadom k tomu, že takéto klimatické podmienky nastali už tento týždeň, toho spustilo vykurovaciu sezónu v Košiciach už od tohto pondelka.